Uh, pán poslanec, Už to budú takmer tri týždne od tej legendárnej tlačovky, kde sme sa okrem iného, okrem tých 13 klamstiev Eduarda Hegera za 8,5 minúty dozvedeli aj to, že konečne táto vláda sa rozhodla pomôcť aj ľuďom žijúcim na Slovensku. Pretože keď sme ich na to upozorňovali na jeseň, že nás čaká inflácia a zdražovanie, tak vtedy pomáhať netrebalo okolité krajiny v rámci Európy pomáhali. Igor Matovič sa vyhováral, že jednoducho on pomáhať nemusí, pretože ľudia to nepotrebujú. Potom prišla vojna a začal nám tu trepať bachorky o tom, že Putin ukladol 2 miliardy eur a preto pomôcť ľuďom nemôže. Keď ho na druhý deň usvedčila z tohto klamstva predsednička Európskej komisie, tak zrazu zrazil opätky. A tak konečne konečne prišli s akýmsi návrhom, že toto je ich pomoc pre Slovensko, ktorú sme hneď označili za nedostatočnú a preto sme prišli s týmito návrhmi, ktoré dnes v parlamente sú a o ktorých rokujeme, bohužiaľ rokujeme tak že včera tu bolo 150 poslancov, dnes, keď treba ľuďom pomáhať, tak koalícia na toto jednoducho kašle. Toto je postoj koalície, ale aj celej vlády, pretože do dnešného dňa neprišla s jedným jediným návrhom zákona, reálny v paragrafom znení, ktorý by tu bol, o ktorom by sme mohli hlasovať, tak ich obľúbenom skrátenom legislatívnom konaní a teraz tú ponuku na to, aby prijali naše návrhy, ktoré ľuďom reálne pomoc môžu, tak odignorujú. Preto odpoveď na to, kedy tu bude nejaká pomoc Lex Slovensko, súhlasím s tým, čo povedal môj predrečník, že táto vláda z Lex Slovensko nepríde nikdy, pretože im na Slovensku nezáleží, im záleží na zatýkaní a zbrojení. Pán